V Košickom krematóriu sa dnes o 15. hodine konala posledná rozlúčka s bývalým predsedom parlamentu Pavlom Paškom. Vláda rodine ponúkla štátny pohreb, ktorý ale odmietla. Pohrebu sa zúčastnili viacerí slovenskí politici. Na poslednú rozlúčku s Pavlom Paškom prišli viacerí jeho stranícki kolegovia. Premiér Peter Pellegrini, predseda Národnej rady Andrej Danko, vicepremiér pre investície Richard Draši, ministri i bývalý predseda vlády Robert Fico. Medzi smútočnými hostiami nechýbali dvaja bývalí prezidenti Slovenskej republiky, Ivan Gašparovič a Rudolf Šuster. Tak to sú také šoky pre človeka. Truhlu s telesnými pozostatkami Pavla Pašku priviezla do krematória pohrebná služba približne pol hodinu pred smútočným obradom. Na pohreb prišiel i Martin Petruško, poverený zastupovaním primátora Košíc a námestnička Renáta Lenártová. Každá takáto strata človeka, ktorý ešte mohol žiť, veľmi bolí. Ja chcem dnes odovzdať prejavy sústrasti, ktoré sú v tejto kondolenčnej knihe, ktorá bola vo foaje magistrátu pani manželke Pavla Pašku, pretože sú tam odkazy od priateľov, od známych, ktorí sa dnešného obradu nemohli zúčastniť. Nečakaná smrť hlboko zasiahla aj bývalého predsedu Košického samosprávneho kraja Zdenka Trebuľu. V takýchto momentoch by sme asi mali sa zamýšľať mnohí v tejto krajine, že áno, človek, keď robí aj chyby, robí. Ale, viete, ja použijem to biblické, kto si bez viny odo mňa kameňom a nech tá krajina sa aj teraz troška zamyslí. A mnohí ľudia v tejto krajine nad sebou. Pavol Paška zomrel vo veku 60 rokov minulý piatok v areáli železničnej nemocnice. Príčinou smrti bolo zlyhanie srdca.